študenti, ktorí potrebujú s niečím poradiť alebo potrebujú využiť nejaké podporné služby. Do podporných služieb pre študentov patria aj rôzne druhy poradenstva. V budove knižnice na 3. poschodí vám poradia aj v oblasti vzťahov. Áno, je to oblasť taká, ktorú popri štúdiu tiež potrebujú vyriešiť, lebo je to také možno posledné obdobie, kedy ešte sa tie vzťahy dajú. Prv ako idem do toho zamestnania, kde často napríklad, ja neviem, učiteľské povolania sú dosť špecifické tým, že je ten kolektív taký, že napríklad čisto ženský a že tam sa ťažšie hľadá ten partner. Otázka životného partnera alebo partnerky a ďalšie iné problémy často trápia aj študentom so špecifickými potrebami, ktorí majú buď nejaké zdravotné alebo iné ťažkosti a ťažko sa im niečo plní v štúdiu, tak môžu využiť rôzne pomôcky alebo iné služby, ktoré tu poskytujeme, napríklad polohovanie, že počas prednášok veľmi dlho sedia a tak môžu tu využiť na relaxáciu. Študenti si sem nechodia iba po radu či pomoc. Špeciálne študovní sedia aj preto, aby oni pomohli svojim rovesníkom. Mojou takou hlavnou úlohou je viac menej vytváranie nejakých seminárov alebo aktivít, hlavne teda pre študentov so špecifickými potrebami, ale teda samozrejme je to otvorené pre všetkých. Ale okrem toho samozrejme poskytujeme aj poradenstvo, čo sa týka napríklad nejakej pomoci so zvládaním skúšok, so stresom. Monike sa tento rok už okrem iného podarilo zorganizovať aj 3 podujatia. Tak našim takým prvým, ktoré sme organizovali, nie je to teda len moja zásluha, bolo to venované o osamelosti a samote, s tým, že vlastne takým hlavným cieľom bolo nejakým spôsobom eliminovať nejaké také pocity osamelosti u študentov, keďže chodievajú napríklad sem aj s tým, že sa cítia osamelí. A taktiež sme pomáhali organizovať prednášku, ktorá sa tu vlastne uskutočnila nedávno, bola zameraná na seba obranu. No a teraz najnovšie pripravujeme vianočný kvíz. Poradenské centrum tak má na svedomí okrem dobrých rád a individuálnej pomoci aj užitočné a zábavné podujatia. Aj vďaka nim ho navštevuje viac ako 2500 študentov. Pre televíziu Unika Angelina Lisová a Martin Kret.